Príjemný dobrý večer, prajem všetkým vám, milí priatelia. O malú chvíľočku začíname s našou talk show, ktorú sme pre vás dnešný večer pripravili. Poprosím vás ešte zhruba tak o 10 minút strpenia, aby sme počkali na všetkých, ktorí sa dnes večer chystajú. A verím, že budete mať príjemný zážitok. Takže ešte tak 10 minút zhruba. Pekný večer.
Tak ešte raz všetkým príjemný dobrý večer, dámy a páni, milí priatelia. Ja som veľmi rada, že vás môžem niektorých možno poprvýkrát, iných možno už po niekoľkýkrát privítať v týchto priestoroch kresťanského spoločenstva Poprad. A ja osobne som celkom rada, že sa v týchto priestoroch v poslednej dobe organizujú rôzne kultúrne podujatia. A možno si niektorí pamätáte, že rok 2019 sme v decembri ukončili vianočným gospelovým koncertom. A rok 2020 začíname tak trošku inak, takým možno nazvala by som to, že fresh podujatím, ktorým bude dnes taká zaujímavá talk show. A musím vám povedať, že sa môžete naozaj cítiť skutočne ako v takej televíznej talk show, pretože aktuálne bežíme naživo a ja pozdravujem samozrejme všetkých tých, ktorí nás sledujú live na internete, iPhonoch, iPadoch a podobných zariadeniach. Takže vítajte všetci spolu s nami. No a hlavnými protagonistami dnešného večera sú asi práve tí, na ktorých sa tešíte, a to je Mary a Adi Bartelošovci. Takže vítajte. Takže vítajte ešte raz. Ďakujeme, ahojte. My ti požičame. Skôr ako teda začneme, ja začnem takou trošku novou organizačnou novinkou, pretože toto je jedno z podujatí, počas ktorého, respektíve ak chodívate do divadiel alebo do kín, tak viete, že v úvode vám povedia vždy, že musíte si vypnúť mobilný telefón. Ten zvuk určite áno, ale toto podujatie je výnimočné tým, že práve že môžete používať mobilný telefón. A ak všetci máte mobilný telefón, tak vás pozývam ho vyťahnuť, pretože niekde za mnou visí názov webovej stránky, volá sa Slido. Je to buď aplikácia, alebo priamo webová stránka, kde sa môžete prihlásiť a bude to chcieť od vás kód, krížik a číslo S180. Môžete sa tam nalogovať a môžete spolu s nami, s Marekom, položiť priamo live takto otázky, teda nielen vy, ktorí ste v sále, ale samozrejme aj vy, ktorí sledujete online na internete. A môžete sa čokoľvek, čo vás zaujíma, opýtať našich hostí. Mary a Adi Bartelošovci. Dobrý večer ešte raz, už mi to ide. Mary, ty ako horečka, Adi ako človek, ktorý sa venuje pohybovej príprave a pohybovým vystúpeniam. To znamená, že vy ste v podstate zvyknutí takýmto spôsobom vystupovať pred verejnosťou. Mávate trému? Tak zvyknutá som. Od 3 rokov vlastne som stála na pódiu, čiže malo by to byť pre mňa úplne niečo prirodzené a bežné a predsa som trémista. A čím ďalej, tým väčší. Takže keď som bola malá, vôbec som nemala problém s vystupovaním. Vystupovala som aj keď nechceli, ale teraz už je to naozaj také, že keď niekde mám ísť, tak naozaj ma tá tréma dokáže tak prevalcovať, že sa musím ukludniť a je to horšie, čím som staršia. U mňa to je to isté asi, sa tak našli v tomto. A čo sa týka pohybových vystúpení, tak tam je znova troška ten stres taký iný. Tým, že idem vystupovať a všetko musí byť dokonalé, zatiaľ čo tu sa môžem možno aj pomýliť troška, nie je to až taký prúser. Takže ja by som povedal, že čo pri tých pohybových vystúpeniach to je troška horšie. A ja si myslím, že možno to bude také trošku iné dnešný večer, pretože nás všetkých bude zaujímať veľmi veľa vecí, hlavne tie, ktoré o vás nie sú verejne známe. A také už zadanie... len to je stresujúce, že vás bude zaujímať veľa vecí. A my sme sa včera rozprávali, že teda dnes musí odznieť veľa vecí, ktoré o vás bežne ľudia nevedia. Takže čo myslíte? Ideme na to? Poďme na to. Poďme na to. Dobre, ja by som sa spýtal Mary najprv, že ako úplne od malička si chcela byť herečka, alebo kde to vzniklo, aké boli tvoje sny, plány nejaké, kde to vlastne celé začalo? Tak ja som nechcela byť herečka, vôbec som nemala nejaké takéto myšlienky už od detstva.
Venovala som sa rôznym umeleckým zameraniam. Spievala som, teda od 3 rokov ma rodičia viedli k spevu. Oni vyrastali aj stále pôsobia v ľudovom súbore a takto isto som bola vychovávaná aj ja. Čiže tie ľudovky, to je taká moja srdcovka, ktorou som vyrastala a milujem to dodnes. A takisto ma dali na hru na husliach, takže a ja som chcela veľmi aj tancovať, ale na to už čas nebol, lebo naozaj som sa venovala veľa aktivitám a už na ten tanec tak nezvýšil čas. Čiže ja som sa stále venovala takýmto umeleckým veciam, ale nikdy som nerozmýšľala nad nejakou hereckou kariérou, aj keď mi hovorili, že ty si taká malá herečka, lebo ja som sa veľmi rada predvádzala. Ale prišlo to vlastne, až keď som rozmýšľala, kam pôjdem na strednú, tak vtedy mi tak prišlo, že to herectvo, že to by možno bolo niečo pre mňa, lebo som teda zistila, že na konzervatóriu sa vyučuje herectvo, že to obsahuje aj spev, aj tanec, aj hru na hudobný nástroj, že naozaj je tam všetko to, čo mám rada. Takže to by ma mohlo baviť viac ako sedenie za lavicou niekde na nejakom gymnáziu. To som si nevedela predstaviť. Takže, ale vlastne druhú alternatívu som mala, keby ma náhodou nezobrali na konzervatórium, som mala pedagogickú školu, že pôjdem za pani učiteľku v škôlke. Ale teda ja som rada, že to je tak, ako to je. A zodpovedala som to? Ako asi áno. A ešte tie husle ma zaujímajú, lebo ja som tiež chodil na husle, viac menej z donútenia, musel som a absolvoval som to celé, ale už som to úplne zavesla na klienci, že či ešte hrávaš takto na husle, alebo no, či tiež to ako bolo nemám podobné? Ich doma zavesené na klienci, mám ich v kúte, ale... Si zaprašené však. Hej, vysávam ich stále, lebo zapadajú prachom trošku, ale akože mrzí ma to, lebo naozaj tiež to bola taká moja srdcovka, že ja som sa venovala husliam, ale mali sme aj ľudovú kapelu. Čiže pokiaľ sme hrali tie ľudovky, tak ma to strašne bavilo, lenže potom ja keď som išla na to spomínané herectvo na strednú školu, tak som z toho musela upustiť, lebo som to časovo už nezvládala. A vtedy sa vlastne tak nejako dostali tie husle aj do úzadia, odvtedy sú tak nejako stále v úzadí, ale veľmi ma to mrzí, no tak nejak by som sa ešte k tomu rada vrátila, tak uvidíme. Adi, a čo ty teda? Ty máš za sebou takú zaujímavú športovú kariéru, skončil si pri tanci, ktorý je niekedy považovaný aj za šport v istej miere, ale začal si tiež športom. Áno, tak ja som začal v rodine, kde všetci hrali futbal, tak ja si myslím, že som bol určite ovplyvnený aj tým, že sme s bratom chceli hrať futbal profesionálne. A tak začal náš život a tak sme sa niesli nejakých možno 18 rokov a sme akože boli na celkom dobrej úrovni. Ale do toho prišli potom nejaké zranenia, vážnejšie, čo týka kolien. A začal som rozmýšľať troška inak, že čo by som mohol asi robiť s tým, že ten pohyb ma stále veľmi bavil, lebo to bolo niekde tak vo mne zakorenené, že neviem s tým len tak trhnúť. A tým, že sme cestovali po svete, tak som mal možnosť sa zoznámiť nejakými akrobatmi, s ľuďmi z cirkusu, potom s tanečníkmi a... Ono ma to viedlo potom k tomu, že som začal ten pohyb vnímať inak a zistil som, že práve možno, že ten futbal není tá jediná cesta toho, tej radosti z toho pohybu, ale je toho na výber naozaj veľa a potom vznikla tá myšlienka, ktorú sa teraz snažím šíriť ďalej aj v našej škole pohybovej. Ty sa venuješ kreatívu momentu, to znamená nejaký kreatívny pohyb. Ono, čo to vlastne je? Ono taký... Ako keby taký názov je ten movement tým, že ako som spomínal, že sa snažíme predostrieť ľuďom takú veľkú škálu pohybových ako keby tých oblastí a chceme vlastne v tých ľudí vytvoriť to, aby sa začali venovať tej všestrannosti, aby neboli sústrední iba na jednu oblasť, alebo boli všestranní. A tým, že je toho na výber veľmi veľa a chceme práve povzbudiť možno tú kreativitu v tých ľuďoch, lebo je to samozrejme aj o individuálnom prístupe, tak sme sa rozhodli nejako takto zostaviť ten názov toho nášho štúdia a nesie to tú myšlienku, ktorú som teraz povedal. My sa k tomu určite ešte vrátime, ale teraz by ma zaujímalo tým, že máte malého synčaka, aký ste boli ako deti. Veľmi si to nepamätám. Ale teda, čo z počúvania viem, tak som bola tiež živá. Moja mamina teda hovorila, že ani jedna z jej 4 dcér nebola taká, ako som bola ja. A
tie časy, kedy si už tak začínam pamätať, že naozaj viem, že som bola také žihadlo, že povedala, že ja som sa nevedela hrať sama. Že dievčatá, moje sestry teda, oni sa dokázali zahrať same, že kde ich dala, tam boli, tam sa pohrali, ale že ja som bola iná v tomto, že ona nevedela vlastne ma nechať samú, lebo ja som sa nevedela hrať, stále som potrebovala tú pozornosť. Takže v tomto som bola asi taká trošku iná, trošku som jej to asi spestrila a ona neskôr dokonca, to si už pamätám, lebo to už som bola taká väčšia, ma zobrala k psychologičke, lebo teda povedala si, že to, aká som, nie je normálne. Ale psychologička jej povedala, že som úplne v poriadku a som úplne normálna, len som trošku viacej hyperaktívna. Ale teda, že nemá sa báť a že som taký typ dieťaťa, že mňa netreba byť, ale že jednoducho, že, lebo bitkou sa nič nevyrieši, ale že teda mňa netreba nejako mlátiť, hej, aby, ja som nebola čert, ale jednoducho tým, že mamina to predtým nikdy nezažila, že také nejaké živé dieťa, také živé striebro ma volali tiež, tak ona nevedela vlastne, že ako na mňa, preto radšej sa išla poradiť s nejakou odborníčkou. Takže asi takéto som bola dieťa. Dostala teraz, som aj varechov, no, priznám sa. Teraz si ma pozbudila, lebo ja mám 5 synov a ja som myslel, že to len synovia sú takí hyperaktívni, ale tak teraz počúvam, že aj dievčatá vedia byť, tak uvidíme, že čo tak ďalej. Tak to sa opýtaj Adiho, aký bol on. Tiež som bol hyperaktívny. My sme dvojičky s bratom a my sme sa tak doplňali, lebo on bol vlastne stále vždycky ten kľudnejší a ja som bol práve ten, čo som stále potreboval niečo robiť. A preto asi možno, a doteraz vlastne, ja som mal všetky úrazy, ja som mal vždycky asi 5-krát rozbitú hlavu, bol som zašívaný asi preto, lebo ja som stále niečo vymýšľal a jemu sa nikdy nič nestalo. Ale bol to asi tým, aký som bol. A myslím, že doteraz sme takí, možno sa to odzrkadlo aj v našich synoch, on má o mesiac staršieho syna ako my a ten jeho je veľmi, veľmi kľudný a ten náš je asi taký po nás, no, taký veľmi pohyblivý. Naše zrkadlo. Poďme sa možno pozrieť na, Mary, tvoju takú tú kreativitu a tvoju takú oblasť herectva, čo nás asi všetkých zaujíma. Ako si sa vôbec k tomu dostala Vysoká škola muzických umení? Ja keď som študovala ešte na konzervatóriu, tak už vtedy som vedela, že teda budem v tom pokračovať aj na vysokej škole. Ale čo ma v tom akože nejak tak viacej utvrdilo, boli také prvé skúsenosti, také profesionálnejšie. A my vlastne ako študenti herectva sme sa dostali, ja som teda chodila do Nitry do školy a sme sa dostali do divadla Andreja Bagara. Tam som si to veľmi zamilovala, toto divadlo mám veľmi rada dodnes. Strašne dobrou atmosférou dýcha a všetky predstavenia som tam zbožňovala, videla som v tej dobe naozaj všetky, niektoré aj viackrát, takže naozaj som vedela, že to divadlo je naozaj taká tá moja cesta, že v tom sa vidím. A to boli také prvé divadelné skúsenosti a prvé skúsenosti s kamerou prišli, keď som mala 16 rokov a to bola v podstate taká náhoda, nenáhoda, neviem, ako to mám nazvať, ale moja spolužiačka prišla s tým, že potrebujú 4 ľudí do Bratislavy na casting, že na nejakú epizódnu postavu do seriálu. A to vlastne ona tam hrala spolužiačky na Sesternica a preto to takto nejako, že riešili cez konzervatórium a cez nejaké nové mladé tváre, nejaké ako kvázi talenty alebo tak, že cez ľudí, ktorých sa poznajú. A tak zavolala jej, že zoberte sa 4 spolužiaci a príďte do Bratislavy na casting, že potrebujeme jednu dievča a jedného chlapca. Tak ona ma oslovila, že či pôjdem s ňou a ešte sme zobrali 2 spolužiakov, tak sme sa vybrali do Bratislavy. A teda, no nevyhrala to ona ako jej sesternica, ale vyhrala som to ja. Tak mi to bolo trošku také blbé. Ale teda tak povediac, som jej to nejako vyfúkla, nechtiac. A v podstate sme to natočili, potom asi nejak o pár týždňov na to sa to natáčalo a asi 2 mesiace na to sa to púšťalo v telke. No a keď som sa videla, tak som si povedala, že nikdy viac. Ja keď som sa zbadala na tej obrazovke, to sa pamätám, že na intraku sme mali vzadu takú miestnosť, kde bol televízor. Aj to sme si museli u vychovávateľky vybaviť, aby sme to mohli pozerať, lebo my sme ešte mali také prísne pravidlá vtedy.
Tak som si to pozrela a naozaj som tak volala domov s plačom, že mami asi nie, že ja sa nemôžem na seba pozerať. A vtedy som vedela, že tak, keď toto nie je, tak potom čo, že tak asi už len to divadlo. A asi mesiac na to, ako to bežalo v telke, som dostala telefonát, teda, že sú veľmi radi, že sa ku mne dopátrali, lebo že nevedeli nikde nájsť na mňa kontakt, že ma videli hrať v tomto seriáli a že by veľmi boli radi, keby som prišla na casting do ďalšieho seriálu a ja som bola vtedy na váškach, že to ja to asi nedám, lebo ja sa nedokážem na seba pozerať. A oni, že to hovoria všetci herci, že len pekne príďte. Tak vlastne naozaj to tak. Nestretla som herca, ktorý by sa rád na seba pozeral, takže som si vtedy povedala, že dobré, asi je to normálne. A potom sa to vlastne asi nejak tak rozbehlo, že som vyhrala aj ten casting, natočila som ďalší seriál a už sa to odtedy tak so mnou viezlo. Adi, ja by som sa vrátil ešte k tebe. My sme sa včera stretli, sme sa trochu rozprávali a mňa veľmi zaujalo to, jak si vravel, že si aj cestoval a tak, lebo ja mám 14-ročného syna a tiež by som ho rád niekam poslal. Ty si spomínal tvoju prvú cestu. A nesedí náhodou v tejto budove. Ale ako je tu teraz, ale ja nemyslím, že poslal preč, že úplne, ale... Ale môžeš začať baliť kufre. Ale myslím tak do sveta, dobre, aby... No a ty si spomínal tvoju prvú cestu, že bola veľmi zaujímavá, to bola Austrália, myslím. Hej, bola to Austrália, to sme sa vybrali s bratom mojím, keď sme mali 18 rokov, dovršili sme 18 rokov a dostali sme taký nápad, že ideme do sveta a začína život. Tak sme všetko, čo nám našporili rodičia, minuli na letenky, odviezli sme sa do Austrálie. Samozrejme, nič sme nemali vybavené, čiže prvú noc sme zostali na ulici aj s kuframi. Na druhý deň sme sa aj našli nejaký hostel a tak sme sa zabývali a začali sme hľadať nejakú prácu, tak sme sa dostali k nejakému malovaniu domov, potom nejakému umývaniu riadov a tak ďalej. A ešte ten prvý týždeň bol taký veľmi veselý, že sme tak išli spolu s bratom po ulici a hovoríme, že čo robíme, že akú robotu. A on že, ale však si v Austrálii, že užívaj si tam. Tak to ešte ten prvý týždeň, keď človek mal tú radosť toho, čo vidí a... Potom sme sa nasťahovali do takého domu, kde sme mali potkaný švábu a žili sme ešte s 8 ľuďmi tam. Čiže veľa sme pracovali a dokázali sme si dovoliť až takýto luxus s tými zvieratkami v kuchyni. A potom sa to s nami takto viezlo ďalej. A samozrejme, ja keď som išiel na stavbu, tak som nemal ani stavbárske veci a som raz tak išiel domov a mal som také riflové kratesy dotrhané, špinavý som bol, vystúpil som na stanici. A keď som išiel cez park, tak prišla za mnou taká mladá dáma a veľmi bola príjemná, usmiatá a podala mi papierik, že prídite sobotu, budeme dávať bezdomovcov polievku tu v parku. Tak vtedy sme sa začali rozprávať s bratom, že asi to nebol dobrý nápad, tak sme sa pobalili a ten život skončil. Ale bola to super skúsenosť, dobrá taká facka a uvedomili sme si veľmi veľa vecí, začali sme si inak vážiť veci a sme si uvedomili, že chceme študovať, chceme sa vzdelávať, chceme dosiahnuť oveľa väčší cieľ, ako sme si stanovili vtedy. Presne, toto som chcel počuť. Dúfam, že moje deti počúvajú teraz, takže keď bez tých facek to by bolo lepšie, ale Adi, ďakujem. A ešte... Na začiatku sme sa rozprávali teda, čo robíš ty ten šport a neviem, ako si sa teda rozhodol, či niečo by si nám aj ukázal, alebo ani nie. Neviem, či mi to tá košela... To nebolo plánované, to je iba spontánne, skutočne. Toto som presne nechcel, ten potlesk vyzývací. My sme sa za ním rozprávali, že či by niečo ukázal, tak váhal, že má trému alebo niečo také. Že čo aj ako. Čo aj ako, tak som ho takto, no. Keď tak, dobre, chcete niečo vidieť? Ale hej. Dobre, tak bola čo veľmi, veľmi málo. Dúfam, že to košela vydrží. Takže poprosím ešte potlesk pre Adiho teda, aby sme odbúrali trému úplne.
Mňa by inak zaujímalo, že koľko musí človek na to cvičiť, aby takéto niečo ako... Veľa, veľa. Majka, ty si hovorila, že to skúšaš tiež. Denne niekoľko hodín. Adi, ďakujeme veľmi pekne. To má niečo spoločné, si spomínal s cirkusom však. Obujem sa rýchlo. Áno, áno, obuj sa. Mňa by inak celkom zaujímalo, že či si fakt akože aj v cirkuse niečo skúšal, lebo nie je to také bežné stretnúť človeka, cirkusanta. Ešte nie, tak akože ja som nikdy nechcel, stretol som týchto ľudí, od ktorých som bol inšpirovaný, ale nikdy som nechcel ísť, troška som zadýchaný, prepáčte, na nejakú profesionálnu úroveň, ale skôr to bola nejaká taká vášeň, učiť sa stále nové veci a neviem, je toho naozaj, naozaj veľa. Na ďalšie otázky sa musím... Kľudne sa môžeš napiť. Asi prejdeme k Mary teraz zase. Poďme naspäť k tomu herectvu, lebo myslím si, že tam je o čom sa baviť, pretože poznáme ťa z viacerých filmov. Je nejaký taký, ktorý ti tak akože prirastol k srdcu zatiaľ? Čo si vyskúšala? Teraz myslíš z filmov? Filmov. Tak napríklad ten Backstage, to bol taký, asi taký nejaký môj vysnívaný film. Ja keď som bola, mala teda také tínedžerské roky, tak ja som pozerávala Step Up, Let's Dance, neviem, či to ešte fičí, alebo už nie, ale teda ja keď som bola taká 12-13 ročná, tak vtedy to veľmi letelo. A som si vtedy hovorila, že wow, že v takomto filme niekedy si zahrať alebo zatancovať. Vtedy som naozaj akože nejak reálne nerozmýšľala, že wow, takom hrať, ale naozaj, že iba tak zatancovať si niekde v pozadí, že to by ma strašne bavilo. No a potom už vlastne, keď som... Keď... Mám ho doma. Ďakujem pekne. Takže vlastne vtedy som si nejak akože povedala, že bolo by to perfektné, že keby takéto niečo, ale vrajím si, na Slovensku určite nikdy v živote. A v podstate tiež, že raz tak z ničoho nič prišla taká ponuka až do tanečného filmu a ja, že wow, že také niečo sa ide robiť na Slovensku. No a keď ma vlastne vybrali do toho, tak som si tak začala uvedomovať, že to je vlastne niečo dosť podobné takým Let's Dance filmom. A čiže to bolo také niečo moje také vysnívané a čo som rada, že som mala možnosť si vyskúšať. Aj teda naozaj, že hodiny tréningov a naozaj to bola makačka, že pre mňa ako netanečníčku, že naozaj okolo mňa som mala samých takých profesionálnych tanečníkov, pre ktorých to bola v podstate hračka, ale ja som akože mala čo robiť. Takže tento jeden mám taký svoj obľúbený alebo taký splnený sen. Ďakujem. Ďakujeme, ale keby ty si spomínala, že na Slovensku taký film, to na Slovensku je síce pekné, ale dokonca to sa hralo vo svite. Však? Áno. A ináč to je mesto, kde ja som vyrastal. A... Áno, veľa sme boli aj tu v Poprade, aj v Svite, takže naozaj z týchto končím. Ináč tá stanica, tam aj na tej vlakovej stanici sa to odohrávalo však. Áno. Tam som čakával na vlaky, ináč je to veľmi zaujímavý tam, priestor. Akože ináč presne vtedy, keď sme tam my natáčali, tak sa tam stala aj taká akože nepríjemná udalosť, kde my sme o tom naozaj vtedy ani nevedeli. Ale naozaj vravím si, že v Svite je to veselé, lebo to tam sa hore, teda neviem, či to tak akože môžem povedať, ale hore sa tam združovali strašne veľa policajných aut a my sme tam natáčali a zrazu na placi začala byť taká zvláštna atmosféra, lebo my sme tam točili naozaj celý deň a toto už bol večer a zrazu začala panovať taká zvláštna atmosféra. A všetci len, že dobre, posledný krát už pôjdeme a už to tu zbalíme a pôjdeme už na hotel. A my sme boli takí, že všetci okolo, ako keby niečo vedeli, čo my nevieme. A potom vlastne my sme sa až spätne dozvedeli, že vlastne hore nikto tam skočil pod vlak. A tak tedy som si akože povedala, že to je sranda, že akože takáto vec sa mi ešte fakt nestala popri práci. Jedine tu. Teda v Svite. Pardon. Ťažká téma, veru. Poďme ale ďalej k tým ďalším projektom, ktoré si ty veľmi známa. Ja by som sa chcela dostať k Marekovej obľúbenej téme, len sa nechytá. Pretože... Ja som čakal ešte na filmy nejaké, ale áno, moja téma je taká, lebo ja sa priznám, ja nesledujem až tak veľmi telku a keď mi vlastne bolo povedané, že prídete, tak ja viem, a to je kto? Vôbec som nevedel, že kto to je. A tak nejak som dostal možnosť, že budeme moderovať a si myslím, tak mal by som si niečo pozrieť asi, no tak nechcelo sa mi vôbec, ako čo budem, nejaká herečka, a to ma nezaujíma. Ale tak každý má iné záujmy, ale
A potom som si to začal pozerať a skončili sme asi do jednej, do druhej v noci s manželkou pri telke. A veľmi si nás zaujala teda naozaj. A čo mňa najviac zaujalo tým, že hrám v kapele a nejako sa snažím spievať, tak najviac ma zaujala relácia Tvoja tvár z nepovedome. A to som si povedal fakt, že klobúk dole. Neviem, videl to niekto, kto je tu? Sledujete viacej telku? To je super. A mňa tam veľmi zaujalo to, že vlastne raz si spievala ako Edith Piaf, a potom, čo tam ešte bolo, potom ako nejaký muž, ja nepoznám tých spevákov všetkých, ale naozaj aj tie premeny, aj hlas, ako, no fakt klobúk dole, no. Tak som chcel spýtať, že ako prebiehali prípravy na tento spev, na tieto vystúpenia, lebo podľa mňa to je veľký výkon. Ja som si to veľmi chcela zažiť, lebo ja si myslím, že pre herca je to taká naozaj, že taká vďačná skúsenosť, že tým, že tam naozaj je aj dávka herectva, aj spevu, tanca a všetkého dokopy, je to v podstate taký televízny muzikál, tak ja som si to veľmi chcela vyskúšať. Som rada, že som si to skúsila, ale už by som do toho nešla, lebo je to strašne ťažké, je to náročné, akože je to 10 týždňov makačky. A strašne rýchlo sa tam človek musí vedieť učiť veľa vecí naraz, aj spievať, zároveň myslieť na kroky, zároveň ten text nejako všetko dokopy to zvládať. Aj na ruke si mala. Áno, bolo ťaháky aj také. Ťaháky a takto. Áno, bolo aj také. No, naozaj, akože už ten čas, hlavne ku koncu, už ako sa to končilo, tak som mala pocit, že už tie kola idú o mnoho rýchlejšie ako na začiatku. A už som naozaj mala stále ako keby menej a menej času. Vtedy som si hovorila, že neviem, ako by som toto zvládala, keby som mala napríklad ešte deti, alebo ešte, dajme tomu, inú prácu, alebo tak, že to fakt, to som si vtedy nevedela predstaviť. Takže naozaj, akože je to náročné, ale bolo to také pre mňa pestré a naozaj akože dobrá skúsenosť. Takže to herectvo nie je len také jednoduchý žáner. Nie je to jednoduché. Akože ja som veľakrát mala zo seba aj taký zlý pocit, alebo tak, že to proste nedokážem, že sa tam idem prezentovať s niečím, čo možno ani nie je tak dobré, alebo neviem, je to akože taký naozaj, že pocit zodpovednosti a že nie je to sranda. Ja som to teda nevnímala ako srandu. Ale teda, že naozaj som nejak chcela tak verne napodobňovať tých ľudí a snažiť sa o to, aby to teda bolo aspoň trošku veriteľné, ale je to ťažké, hlavne akože napodobňovať napríklad mužov, alebo takých ľudí, černošský hlas, alebo tak, akože naozaj to je proste niečo, čo akože nemôže jeden človek vedieť všetko. Ako veľmi, veľmi sa ti to podarilo, podľa mňa, ako bolo to veľmi dobre. A ja mám taký nápad teraz, že keďže teda Mary spieva, že čo keby nám tak niečo aj teraz zaspievala, čo vy na to? Ste za? Tak Mary, poprosím ťa nejakú pieseň teda. Tak dobre. V podstate si ma tak vyhnal, no tak. Bude to taká jedna moja obľúbená skladba, bude po anglicky, ale teda bude to pieseň o Bohu a toto je prvá pesnička, ktorú som nášmu synovi pustila v pôrodnici, tak mám na ňu také veľmi milé spomienky. You are the word at the beginning, one with God. What a beautiful name.
Pekne, bolo to krásne. Myslím, že to bol naozaj zážitok, ťa počuť. A môžeme prejsť možno k ďalšej téme, ktorú sme si takto na vás pripravili. Alebo pozerám, že nejaké otázky ešte nikto z ťas nepísali však. Ale ja mám, máš? Ja to sledujem. Áno. A trošku sa ešte vrátim naspäť k téme herectvu, pretože ty si na materskej dovolenke aktuálne. A či sa plánuješ k tomu vrátiť? Pretože máme tu také divácké otázky, či ťa ešte uvidia hrať v niektorých filmoch, v seriáloch. Neviem. V podstate som nad tým ešte nerozmýšľala, lebo naozaj sa teraz plánujem tak plne venovať synovi a taktiež aj máme vlastne taký spoločný projekt, vlastne to naše štúdio v Bratislave a veľa vecí máme tak v hlavách našich rozbehnutých, že to teda ešte nie sú rozbehnuté, ale máme ich tak v hlavách, že by sme ich chceli rozbehnúť, takže teraz sa viac chcem sústrediť na tieto veci, ale neviem, akože ak by prišla možno nejaká taká zaujímavá ponuka alebo nejaká taká možnosť a nejakým spôsobom by sa mi to páčilo, tak by som išla. Tak možno taká ďalšia téma, ktorá nás veľmi zaujíma, opýtam sa muža. Keď si spoznal Mary, vedel si, že je herečka? Nevedel som tým, že sme boli dlhšie s bratom v zahraničí a vôbec sme nemali nejaké poňatie o ľuďoch v slovenskom showbiznise alebo celkom nejakých známejších. A keď ku mne prišla, tak ja som ju bral ako ďalšie, ako dievča alebo klienta, ktorý ku mne prichádza, lebo my sme sa poznali teda na mojich hodinách. A, takže to bolo normálne a som rád, že som ju spoznal ako normálne dievča, ktoré prišlo, že sa chce vzdelávať v pohybe, čiže vytvorili sme si hneď nejaký priateľský vzťah, ako keby som ju vnímal dopredu ako nejakú celebritku, ktorá prišla, čiže... Mne to bolo tiež strašne sympatické, že ma nepozná, to bolo tak akože také oslobodzujúce, alebo proste, že naozaj, že
možno aj to tak dopomohlo k tomu, že naozaj som bola taká úplne sama sebou pri ňom, že som vedela, že ja neviem, proste nepozná, nevie nič o mne. Takže nebol som sám teda, kto ťa nepozná. Ale ja som rád, že ťa poznajú ľudia, ktorí sú tu. Takže tam ste sa stretli v tom štúdiu tvojom teda? Hej, my sme boli ešte predtým v iných priestoroch. Tam sme sa stretli a stalo sa to, že Mary začala chodiť každý deň, čo sa mi nestalo ešte s nikým. A vždycky sme sa rozprávali ešte asi takú hodinu, po tej hodine sme sa rozprávali veľmi veľa a tam sme si práve že veľmi sadli osobnostne a potom z toho to išlo ďalej. A to bol ktorý rok? Kedy to bolo asi? V ktorom roku? Ja aj to už bolo. Aj. Dva roky dozadu to dva bolo. Roky. Teraz sa poznáme dva roky. Takže veľa sme toho stihli. Super. O vás je tak známe možno trošku verejne, že pomerne po nejakej takej krátšej známosti ste sa zobrali, ste manželia. A nie je to také úplne bežné vo vašom veku. Čo si myslíte o sebe? Ste in alebo out v tomto modnom trende? My si myslím, že sme in. Áno. Ako ono to fungovalo takto kedysi. Akože naozaj, že aj naši rodičia sa nepoznali až tak dobre a zobrali sa. Naozaj, že kedysi to bolo také iné. A my sme asi týmto svojim konaním sa tak vrátili možno do týchto čias minulých. Ale naozaj, akože my sme nemali najmenších pochyb o tom, takže... Takže, ja neviem, mali sme naozaj to šťastie, že sme sa našli. Teraz nevravím, aby si každý mladý pár, čo sa po dvoch mesiacoch stretne, že aby sa hneď brali, ale naozaj to človek musí cítiť a my sme to naozaj cítili, takže sme vedeli, že robíme dobrú vec. Narodil sa vám Noel a my sme si tak položili včera takú otázku, že koľko detí by ste chceli mať? 3, 4. OK. Ináč, ja som im včera hovoril, keď sme sa tak stretli, lebo oni vravili, že 4, tak ja vravím, tak potom kto vie, či nebude 7, lebo ja s manželkou sme chceli mať 3 a máme 5. Takže... To je možno dvakrát sa zadaria dvojičky, alebo nie. A ja som si všimol jeden taký príspevok, keď som si vás teda takto lustroval na internete, že vy ste boli v roku 2019, v minulom roku v septembri, na pochode pre život však. A čo vás k tomu viedlo, alebo aké pohnutky ste k tomu mali a môžete niečo k tomu nám? Možno, že ja ťa chcem doplniť tým, že ako je možné, že sa, nazvem to osoba, ktorá je verejne známa, dokáže verejne priznať k hodnotám a zastať si ich v živote? Tak akože človek by si mal stanoviť svoje priority a také hodnoty, ktoré sú pre neho v živote dôležité. My ich máme pevne stanovené a tak isto ako niekto bojuje skalopevne za, ja neviem, vegánstvo alebo niečo proste, čo naozaj reálne žije a snaží sa to dostávať nejako do spoločnosti, tak my rovnako sa snažíme prezentovať nejako tie svoje hodnoty a myslím si, že z tohto vyplýva aj taká tá, ja neviem, niekto hovorí, že odvaha, ale akože pre nás je to prirodzené, že taktiež dávame von svoj názor a nehanbíme sa za ňo a nepotrebujeme k tomu nejakú silnú dávku odvahy. Hej, akože je to celkovo podľa mňa veľmi taká vážnejšia téma a práve, že to je ten krok, ktorý by vlastne mali tí ľudia, ktorí zastavujú takéto hodnoty, tie konzervatívnejšie, spraviť, lebo možno sme ťa niekedy, ako by, keby v dnešnej dobe už viac potlačaný tým liberálnym smerom, že už sa ako keby bojíme presadiť svoj názor a tým sa pomaličky ako keby schováme tak do kúta alebo do nejakého ukrytu, kde vlastne sa odtiaľ bojíme výjsť a povedať, že skutočne ide o život, čo si myslíme my. A myslíme si, že toto môže práve ovplyvniť tých ľudí, akože nie je to ani že o nás, ale je to skôr o nás všetkých, ktorí zastávame tieto hodnoty, aby sme sa spojili a dokázali byť tí odvážni, aj my, keď sme v práci, alebo keď sme medzi kamarátmi, ktorí zdieľajú úplne iné názory, aby sme dokázali presadiť svoj názor, lebo o tom to je. A malo by to byť o tom, že rešpektujeme sa navzájom. Čiže keď my sú rôzne pochody v dnešnej dobe a ľudia ich akceptujú, prečo by nemali akceptovať nás. Hej. Takže myslím si, že to je o tom, že my by sme sa mali práve spájať všetci za určitú takúto myšlienku a bojovať, keď to je
veľmi dôležité. A ja ešte dodám, že verejne známe osoby nevždy prezentujú názory, ktoré sa páčia úplne všetkým. Čiže naozaj sú názory, ktoré hovoria, že ako toto môžete vy ako verejne známa osoba, ale sú na druhej strane názory, že je to úžasné, že vy ako verejne známa osoba dokážete tieto hodnoty naozaj prezentovať. A čiže vždy je to tak 50 na 50, alebo teda vždy sú aj také názory. Hovorili ste o hodnotách, o nejakých hodnotách, tak poďme ich pomenovať, čo sú tie hodnoty. Tak pre nás sú to morálne hodnoty, ktoré sú dané u nás Bohom. Lebo veríme v to, že musí existovať nejaká objektívna morálka, ktorá je daná a ktorá není vymyslená človekom, lebo potom sa môžeme baviť vždy o nejakom subjektívnom názore. Čiže my tým, že sme veriaci a veríme, že je tu niekto, kto tento zákon položil, niekto, kto je za týmto všetkým, kto je za stvorením vesmíru, tak to je pre nás dôležité, že sa podriadíme niečomu, čo je štandard dobra a podľa čoho vlastne meriame a vieme, čo je dobre a zlé. Čiže my sme sa snažili ako keby podriadiť tomuto morálnemu zákonu, ktorý podľa nás položil Boh, teda veríme tomu a riadíme sa tým. Niekto chcel tlieskať. Ja sa chcem spýtať, lebo si spomenul, že veriaci, a to je vlastne taká téma, ktorá v spoločnosti dnes je taká, že každý niečomu veríme, ale mňa by zaujímalo, že ako ste sa vy, alebo ty, stal vlastne veriaci, že aká to bola tvoja cesta, jak vlastne k tomu Bohu si prišiel, alebo ako sa to udialo v tvojom živote? Ako tým, že aj ja, aj Mary sme boli vychovaní v katolických rodinách, takže niečo tam už bolo, to, že som veril v Boha, že bolo to, hovoril som o sebe, že som veriaci, ale nežil som tak. Ale bola tam aspoň už niečo zakorenené, teda, že som veril, že niečo vyššie od nás existuje. A ten zlom nastal asi pri mojom štúdiu v Amerike, kedy som vlastne študoval na Kresťanskej univerzite a začali sme chodiť do týchto zborov, môžeme povedať, že protestantských, kde som vlastne zažil nejakú úplne inú atmosféru alebo vlastne celkovo podanie toho evanjelia alebo celej tej myšlienky troška v inom svetle. A veľmi sa mi to páčilo, lebo to bolo veľmi osobné, bol to pre mňa jeden z najsilnejších zážitkov. A tam akože asi nastal ten zlom, no po vrátení zo zahraničia sme ďalej pokračovali ako katolíci, lebo sa nevedeli, že niečo také existuje aj tu. A už som to aj spomínal, aj to písali, no, že u nás ešte nie, takže môžeš kľudne. Že brat stretol jedného chalana, našho kamaráta, vlastne oni spolu hrali futbal a dali sa náhodou do reči a prišlo k tomu, že u nás existujú tiež takéto zbory, tak my sme si vlastne našli na Google, že hneď jeden taký je zrovna v Šali, kde sme vtedy s bratom bývali a prvú nedelu sme zavítali do tohto zboru a dá sa povedať, že som našiel znova to, čo som už raz zažil a odtedy sme sa stali súčasťou tohto spoločenstva. A Marian, s tebou to bolo ako? No so mnou to bolo... V podstate v začiatkoch to bolo veľmi podobné, ako Adi spomínal, že som tiež bola vychovaná v katolíckej rodine, ale v podstate ten zlom prišiel, keď ja som spoznala Adiho a vlastne tie dlhé rozhovory po našich tréningoch, čo on spomínal, tak boli presne aj o Bohu a naozaj ma to uchvátilo aj to, akým spôsobom mi on rozprával, že naozaj som bola zaujatá tým, ako mi dokázal odprezentovať svoju vieru a naozaj, že mňa veľmi zaujalo, že on hovoril, že každý deň číta Bibliu a hovorím si, že wow, ja som to veľmi obdivovala, že, lebo ja som akože otvorila som si Bibliu akože predtým, ale akože obrázky som pozrela, tak ako ľudia časopisy, hej? Takže ja som akože pozerala tú obrázkovú, keď som bola dieťa, ale akože nenapadlo ma otvoriť si Bibliu ako dospelý človek. A v tomto ma Adi tak nakopol aj to, že on strašne rád hľadá pravdu a on stále rád študuje aj tieto veci a v tomto ma on tak strašne nakopol a ja som naozaj začala čítať a ja som sa do toho tak pohrúžila, že ja som naozaj
každú voľnú chvíľu, ktorú som mala, tak som ju míňala na to čítanie a na to, aby som sa vlastne vzdelávala v tejto oblasti a naozaj si hovorím, že som lepšie knihu nečítala. Že naozaj proste toto, ako neviem porovnať s ničím, že čo by sa mu vyrovnalo, lebo mám pocit, že sa to ničomu nevyrovná. Naozaj, že túto to začalo a potom to vlastne pokračovalo, keď ma Adi prvýkrát zobral vlastne do spoločenstva v Šali. A naozaj, že odvtedy už som si povedala, že neviem predstaviť, že by som tam nechodila, alebo že naozaj, že to tam máme veľmi radi a ten vzťah s Bohom je naozaj pre nás momentálne to najdôležitejšie. Či sa to týka akože nášho vzťahu, alebo výchovy nášho dieťaťa, alebo našej práci, v hociakej oblasti nášho života, tak vlastne to naše východisko a vlastne ten stred nášho života, tak je Boh. Dá sa nejak tak akože exaktne povedať alebo opísať ten život predtým a život potom? Dá sa. pre mňa to bola veľká zmena, lebo ja som bola predtým, teda najväčšiu zmenu som teda pocítila v sebe ako skrz tú prácu, skrz to herectvo. Lebo ja som bola vždy taký človek, že síce som bola herečka, ale vždy som bola taká, že taký introvertnejší typ. A akože dokonca mi jedna známa aj povedala, že ty síce si veľmi dobrá herečka, ale ty sa na tú prácu vôbec nehodíš. Že proste, že akože celkovo, že na to herectvo, že ten proste taký ten showbiznis a celé to také pozadie, možno aj také menej pekné, čo to tak obnáša a že vlastne aj tá strata súkromia a že naozaj veľa vecí. Tak ona povedala, že presne toto mi tak k tebe nejde, ale inak si že úžasná v tom, čo robíš. A presne toto som pocítila, až keď v podstate som sa obrátila, že naozaj, že mala pravdu, že ja som si vždy hovorila, že proste toto je pre mňa a bez toho si neviem svoj život predstaviť, bez herectva a tak, ale už dnes naozaj hovorím, že už to vôbec nie je pre mňa také dôležité, že už mám naozaj iné hodnoty. A zbadala som to vlastne na sebe úplne aj v také tie zmeny, úplne v takých veciach bežných pre človeka, že v myšlienkach napríklad, ja neviem, idem tu s kamoškami na kávu a už aj šušocame o niekom, hej, také akože kvázi to ohovárenie. A ja som to už potom, ja som to nezniesla. Ja som to nemohla počúvať, že keď od niekom sa hovorilo, mne to bolo naozaj priečné, takisto nadávky. Ja som predtým tiež, ja som si zanadávala, aj na VŠMO už sú všetci takí, že čo tam po nadávkach, tam jedno druhé slovo, každé. A ja som v podstate spadala do tej skupiny a človek sa v podstate tak akože prikloní k tomu nejakému svojmu okoliu. A naozaj akože som bola taká, že tiež som nadávala a potom som zistila, že po obrátení, že ja to nemôžem ani počúvať. Že naozaj prišli také tie zmeny, ktoré som na sebe zbadala a postupne som vlastne zisťovala, že síce som si myslela predtým, že som dobrý človek, že nekradnem, nikoho som nezabila a takto, že, ale naozaj to bolo v takých detailoch a možno pre niekoho akože takých banalitách, ale naozaj tie zmeny prichádzali a taká tá najväčšia prišla asi skrz tú prácu, že som naozaj zistila, že to celkom nie je taká možno taká tá vysnívaná moja práca. Mňa by ešte tak zaujímalo, lebo viackrát som počul aj o teba, Adi, slovo aj o teba, obrátenie. A mňa by zaujímal presne ten bod toho zlomu, že ako, ja viem, ako som ho zažil ja, ale mňa to zaujíma u vás, že kedy, ako to obrátenie vlastne prebehlo, alebo kedy sa to nejako takto zlomilo vo vás? Tak bolo to asi, keď sme sa znovu zrodili, keď sme sa pomodlili tú modlitbu spasenia, ale akože to sme sa rozhodli vtedy vlastne v jeden deň, keď sme boli v našom spoločenstve prijať Ježiša do svojho srdca. Ale nebolo to pre mňa, že som zažil teraz neviem čo, žiaru z neba, alebo niečo také, ale pokračoval som asi ten deň, pokračoval normálne, nasledovaný týždeň pokračoval normálne.
Ale stále tam bola nejaká tá túžba, alebo skôr takéto zalúbenie do toho, čo som práve objavil. A bolo to také, bolo to možno to, že sme, jak Mary hovorila, že sme čítali tú Bibliu každý deň, bolo to, sme sa nevedeli dočkať rána, kedy otvorím Bibliu, keď budem mať čas po práci otvoriť Bibliu a stále, stále tam ísť hĺbšie a hĺbšie, lebo som mal pocit, že, jak som hovoril, že žil som v niečom, že verím v Boha a zrazu som mal pocit, že mám 25 rokov a strašne veľa som premeškal. A teraz to musím všetko dobehnúť rýchlo. Takže bolo to možno tieto tie pocity a človek pri tom, jak prijíma tie informácie z toho písma, tak zrazu vidí tam, náš pastor Tibor hovorí, že najlepšie zrkadlo, hej, vidí tam seba a vidí tie veci, kde treba možno troška zabrať viac a ako sa pretransformovať na to, na čo Boh od nás vyžaduje, lebo je rozdiel, ako som hovoril, veriť v Boha, že poviem, že verím, ale žijem si podľa seba, podľa svojich emócií, alebo si určím ako svoju autoritu presne to Božie slovo. Ako sme spomínali, že a snažím sa podriadiť naše životy tomuto, lebo vieme, že potom budeme šťastní a že to bude na nás vidieť a že budeme mať dieťatko a šťastnú rodinu a tak ďalej. Čiže bol to asi taký proces. Čiže od toho zlomu dali sme sa pokrstiť obaja a potom to už bola taká, podľa mňa, taká práca samých na sebe, že sme chceli. Veľmi dôležité je tam chcieť a stále študovať, nikdy neprestať, lebo je veľmi podľa mňa nebezpečné zastagnovať na jednom mieste a zrazu sme sa ocitli na takých miestach, že neviem, aj ten pochod a tieto veci, že sme sa zrazu ocitli možno medzi ľuďmi, ktorí riešia viac politické veci, kde by som si možno pár rokov dozadu nevedel predstaviť absolútne, že tam budeme stáť a zrazu sme tam a pozeráme na sebe, že prečo ja, že sme my dvaja tu, takí normálni ľudia, že čo tu hľadáme. A to je to, že keď človek podľa mňa má tú túžbu raz, tak Boh ho zrazu postaví na miesta, kde len človek tak žasne, že čo tu asi ja tak hľadám. Ja som, keď môžem, ja som raz počul taký dobrý príklad a som si to uvedomil na sebe, že naozaj vzťah s Bohom je niečo podobné ako manželstvo, že tak ako sa človek rozhodne pre svoju manželku, že z tých mnohých dievčat si vyberie tú jednu jedinú a rozhodne sa pre ňu, tak ja som počul taký príklad, že presne takisto je, to je aj s Bohom, že človek o ňom počúva od malička, ale prichádza jeden deň, kedy človek sa rozhodne, že chce tomu Bohu patriť. Bolo to tak nejak aj u vás? Dá sa to takto nejako? Áno? Ja si myslím, že áno, dá sa to presne k tomuto prirovnať. Ja napríklad, mne tak utkvela jedna situácia v mojom živote, vlastne už keď som Adyho spoznala, tak on mi raz tak, pomedzi to, jak sme sa veľa rozprávali, mi raz tak povedal, že on už nechce vo svojom živote nikdy žiť bez Boha. A ja som vtedy ešte teda nebola obratená, ja som nezažila akože nejaké také zážitky s Bohom, alebo proste ešte som nebola úplne tak nažavená, ako som hovorila, že keď som začala čítať. Ale vtedy som si hovorila, že to sú dosť silné slova a že čo musí vo svojom srdci cítiť a nad čím musí v podstate v hlave rozmýšľať, že takúto silnú myšlienku dokáže povedať. Že vlastne, aká to musí byť sila. A vtedy som si hovorila, že ja by som to strašne tiež chcela zažiť a tiež by som to chcela povedať. Ale ja som to vtedy nemohla povedať ešte. Lebo som proste, nemohla som tvrdiť niečo, čo jednoducho tak necítim. A proste zrazu potom tým, že som jednoducho mala ten chtíč a chcela som veľmi, tak zrazu proste, ja som ani neviem, kedy to bolo, že neviem povedať ani deň, ani hodinu presnú, ale proste zrazu ja som prišla naozaj domov do takého bodu, kedy som si povedala, že wow, ja som už tam, že proste naozaj, že ja si už ten život bez Boha neviem predstaviť, že až ani nechcem, že jednoducho neviem a nechcem a práve ani neviem ako a bola som tam, kde som chcela byť. Je to pochopiteľné. Presne páči, čo hovorí Mary, že je veľmi dôležité byť úprimný. Teda, že nie sa pretvárať, že žijem s Bohom, verím v Boha a nie je to také, ale že to je skutočné, že musí to byť z nášho srdca, že úprimne to chceme, úprimne to cítim a úplne
úprimne to, čo hovorím, myslím vážne a je to tak. Aby to nebola len nejaká pretvárka, lebo myslím si, že potom to môže mať zlé následky a môže celé toto veľké veľmi rýchlo skončiť. Čiže je veľmi dôležité podľa mňa mať žiť tak triezvo tak v realite, hej. Pre mňa bolo napríklad strašne zaujímavé, že to svedomie tak vo mne začalo pracovať, že úplne som začala, niečo sa stalo a normálne moje pocity mi dávali vedieť vlastne, že čo áno, čo nie, čo je to dobré, čo je to zlé, že naozaj, že mi to svedomie začalo pracovať o mnoho viac ako predtým. Mary, chcem ťa poprosiť opäť o nejakú skladbu, aby sme si dali takú prestávku, možno krátku, a mohli sme sa potom povenovať tej ďalšej téme v tejto oblasti, ktorej sa vy ďalej venujete a nadväzuje na to, o čom ste práve hovorili.
Len v tvojej prítomnosti moja viera narastá. Na teba Ježiš zavolá. Ku tebe svoj zrak upiera. Aj v búrke viem, len tvoja náruč pokoj dá. Super. Ako tá pieseň je veľmi krásna a mňa pri tej piesni ešte napadla jedna vec, tam si spievala Na teba Ježiš zavolám, ty si môj, ja som tvoj a viete čo, mne to nedá, ako ja taký malý vstup len urobím, že už ste všetci niekedy zavolali na Ježiša, skúšali ste to? Je to niekto taký, kto zavolal na Ježiša? Áno, úžasné. Ale nejaké ruky som nevidel hore a ja len vám chcem povedať aj zo svojej skúsenosti, aj z toho, čo Mary a Adi hovorili, že ak si to ešte neskúsil, skús to. A jedna taká krásna myšlienka Biblii, že každý, kto bude volať na meno Pánovo, bude zachránený. Takže ak potrebuješ zachrániť, každý vieme sám, že z čoho potrebujeme zachrániť, ak potrebuješ zachrániť, tak nie teraz, keď budeš doma, keď budeš sám, keď budeš... Dokonca som počul príbeh jedného muža, ktorý bol na 8. poschodí na okne a práve chcel skočiť a vtedy volal na meno Ježiš. Takže ak potrebuješ zachrániť, či z hriechu, či z hocičoho, tak nedalo mi pri tejto piesni, tak zavolaj na jeho meno. Keď budeš doma, keď pôjdeš cestou domov, zavolaj, normálne otvor ústa, povedz Ježiš, volám na teba. Ešte povieš normálne, zdvihni telefóna. Ja? No, a si mi to nahrala trošku teraz, lebo áno, je telefón a to je naša viera. Biblia je napísané, že s vierou. Ak s vierou zavola, že ťa počuje na tej druhej strane a on počuje, tak on ti odpovie a sám hovorí, že ja klopem na srdce človeka a ktokoľvek mi otvorí srdce, ja prídem a budem prebývať s ním a on so mnou. Takže ak by si to chcel skúsiť, ja ti to vrelo odporúčam. Adi, Mary to spravili, ja som to spravil. Zavolaj ty na ňo. Takže toľko len ja som tak vstúpil, prepáčte. A môžeme ísť ďalej. Ja by som zatlieskala. Ja sa pridám jednou diváckou otázkou, či sa zmenil nejako váš vzťah s rodičmi alebo rodinou, keď sa dozvedeli oni práve, že váš život sa zmenil, že ste ho odovzdali Bohu? Náš vzťah s rodičmi sa podľa mňa ešte zlepšil tým, že oni tiež prijali Ježiša do svojho srdca. Čo sme veľmi šťastní a myslím si, že celkovo tá kvalita života sa zlepšila celej rodine. Podľa mňa tie vzťahy, aké sú, sú úžasné. A tak celkovo aj našim životom, ono to bolo niečo, človek chce, začne úplne tužiť po iných veciach. Začal som tužiť zrazu po rodine, po manželke a modlil som sa za to a naozaj to fungovalo, že tieto veci prišli a tužili sme po dieťatku, ktoré tiež už možno bolo aj verejne napísané, že Mary nemohla otehotnieť a modlili sme sa a otehotnela a máme krásneho chlapčeka. Čiže začali sa diať tieto veci a ľudia to registrujú, vidia, čo je dobré a vidia, že sa zmenili naše životy a myslím si, že to bolo aj to, že tí ľudia túžili zažiť to isté. Chceli zažiť naozaj to úprimné šťastie a to, čo možno v nás videli a preto je aj pre nás veľmi dôležité, aj v Biblii sa o tom píše, že je na nás, jak sa správame pred inými ľuďmi, či sa, aby sme sa správali vzorne, aby sme presne vystupovali tak, ako vystupujeme, čiže veľmi dávame aj pozor na to, čo napríklad dávame na sociálne siete, čiže je to veľmi dôležité pre nás, aby sme boli dobrým príkladom pre kohokoľvek, či to je rodina, alebo či to neznámi ľudia, čiže a potom samozrejme je to už len na tých ľuďoch, či spravia to rozhodnutie.
Takže zažili ste nejaké zázraky teda? Zažili ste nejaké odpovede? Vravíš, to bolo to tehotenstvo. A máte ešte nejaký taký zázrak, čo ste zažili? Nejakú odpoveď, že naozaj vy ste volali k Bohu a on vám nejako odpovedal? Hej, ako keď si tak definujeme zázrak, že niečo nadprirodzené, a tak to bol asi toto narodenie nášho syna, alebo skôr toho tehotenstvo. A mimo toho sme samozrejme zažívali skôr takú tú prozreteľnosť Božiu, čo je, že nám vyšli nejaké veci, čo sa týka v podnikaní, ktoré sme možno nečakali, alebo niečo sa dalo presne na správnu mieru. Čiže je toho veľa. A zistili sme, že Boh naozaj počúva na tie modlitby, len je veľmi dôležité aj tam, ako k tomu pristupujeme, lebo aj v Biblii sa píše v jednej knihe, že niektoré modlitby neboli vypočuté preto, lebo možno nemali niečo napravené vnútorne alebo so svojimi blížnymi. Čiže je veľmi dôležité žiť podľa toho, ako nám Biblia hovorí, a potom vieme, že dostaneme aj odpoveď na tieto veci, lebo sa píše, že Boh vie, čo potrebujeme. Ja som teraz čítal taký, na Facebooku to bolo, niekto tam dal taký príspevok, že ak nevieš, za čo Bohu ďakovať, tak si nahmataj tep, že či máš puls. A to ma úplne, zrazu som bol šťastný. Že už len to, že človek žije, že žijeme, a ja som si uvedomil, že to je jeden obrovský zázrak. A takisto, ak vy máte syna, ja mám teraz 5. má mesiac, a keď na neho pozerám, tak ja si uvedomujem, že ako to celé sa poskladalo, že toto nemohla byť náhoda. A o nejakých takýchto faktoch máte vy nejaký projekt. O tom by sme chceli trošku teraz. Vy v podstate chodievate a hovoríte to svedectvo svojho života nielen takto ako dnes, ale venujete sa práve tomu projektu, ktorý je veľmi aktívny aj na Instagrame. Čo to je, ako to vzniklo, prečo sa tomu venujete? Tak je to projekt s názvom Let's Talk, ktorý vznikol, ktorý sme vytvorili ja, Mary a môj brat David. Cítili sme nejakú takú túžbu zdieľať veci o viere s rôznymi ľuďmi. Takisto môžu to byť neveriaci ľudia, môžu to byť ľudia z iných vierovýznaní, a chceli sme, my veľmi radi čítame a máme samozrejme veľmi radi nejaké vedecké, historické fakty. A človek, keď sa v tom pomaličky začne tak špárať, tak zistí, že tieto veci dosť poukazujú práve na existenciu Boha, ktorého popisuje Biblia. A my sme sa tak rozhodli teda rozbehnúť také diskusie, kde by sme mohli dať priestor aj iným ľuďom na to, aby sa mohli pýtať otázky, aby sme mohli prejsť cez tieto veci na nejakej takej intelektuálnej úrovni a nejakým logickým myslením prísť k záverom a celkovo sa porozprávať o tej existencii nášho Boha. A je to veľmi dôležité podľa mňa v dnešnej dobe tým, že ľudia sú zvyknutí príjmať informácie veľmi povrchne. Myslím si, že to aj sociálnymi sieťami, že veľakrát sú tam vytrhnuté nejaké útržky z kontextu a človek si prečíta niečo krátke a hneď tomu verí. Tak práve na to toto je, aby ľudia prišli a začali sme sa baviť troška o týchto veciach troška hlbšie a nahliadnúť do toho, že či iné filozofické smery alebo iné náboženstva naozaj môžu ponúknuť to, čo ponúka práve kresťanstvo. Čiže je to nejaká takáto platforma hlavne pre mladých ľudí, lebo sme aj, myslím si, že existuje mnoho informácií, mnoho knižiek, ktoré ľudia čítajú a môže to vytvoriť skôr taký chaos v ich životoch a myslia si, že naše nejakú múdrosť, ale snažíme sa práve poukázať, že tá práva múdrosť pochádza od niekaľ inakadiaľ. Mne sa na tomto celom strašne páči ešte tá vec, lebo ľudia majú podľa mňa všeobecne radi, keď majú pravdu. Neviem, kto to nemá rád. Ja to mám tiež veľmi rada, keď náhodou aj s niekým, čo si sa rozprávame mám strašne rada ten pocit, že viem, že mám pravdu. A toto ma na tom napríklad strašne baví, že keď napríklad študujeme tie veci, alebo čo sa týka hociakej témy, keď my ju rozoberáme, alebo tak, a napríklad aj s tými inými náboženstvami, keď porovnávame kresťanstvo, islám a tak ďalej, tak je pre mňa úplne strašne skvelý pocit, že zisťujem, že to kresťanstvo je naozaj pravda.
že vždy, keď porovnávame tie fakty vedecké, ja neviem, filozofické, že naozaj všetko, keď zbierame tie informácie a za každým, keď zistíme, že všetko vedie k tomu, že to kresťanstvo je pravda a že ja verím v pravdu, že mám pravdu, tak to je úžasné. Mám to strašne rada. Mne sa ohľadom tejto pravdy ešte veľmi páči to, že tá pravda je vyjavená v osobe. Takže, tak jak si povedal, že každý chce mať pravdu, ale vlastne mne sa páči ten moment, že jedného dňa pravda bola pribitá na kríži. Takže Ježiš sám zobral na seba naše hriechy, sám nás zastúpil a naopak, keď jeho pýtali a ho pokúšali, hovorili, ak si syn Boží, zostup z kríža, tak on práve sa neobhájil. A mne sa páčil ten moment, keď o tej pravde hovoríme, že on sa neobhájil, on sa nesnažil obhájiť, lebo on nás zastúpil. A pravda, a sama Ježiš o sebe hovorí, že ja som cesta, pravda i život. Takže mne sa páči ten moment, že pravda zjavená v osobe. Práve v osobe Ježiša Krista. Takže to len k tej pravde ešte. Ja ešte budem pokračovať tou pravdou, lebo keď sa bavíte práve o tej podstate veci, ako reflektujú na to práve mladí ľudia, s ktorými sa stretávate? Tak stretávame sa s rôznymi typmi ľudí. Samozrejme, prichádzajú k nám aj kresťania, ktorí by si veľmi radi rozšírili nejaký obzor a naučili sa aj tak tiež argumentovať, aby vedeli reagovať na určité otázky, lebo myslím si, že to je tiež dôležité a sám Peter nás tom vyzýva vo svojom liste, aby sme dokázali obhájiť vlastne tú našu nádej. Takže myslím, že to je také naše povolanie a máme radosť, keď prídu aj kresťania, ktorí túžia sa troška viac vzdelávať, lebo všetky tieto veci nám sú to veľmi dobré prostriedky na to, aby sme naozaj zistili, ak sme hovorili, čo tá pravda je, lebo ten Boh je logický a dokáže to dávať zmysel, čiže nie je to nejaký len výmysel alebo mýtus. A samozrejme, máme tam aj ateistov a už sme hovorili, že vlastne, keď prídu ateisti, tak vlastne tú debatu aj nemusíme viesť, lebo tá debata sa vezie sama, aj 3 hodiny. Ale je to veľmi zaujímavé, lebo taktiež je dobré podľa mňa počúvať otázky neveriacich ľudí, aby sme, aj nám sa stalo, proste dostali sme otázku a teraz som sa zamyslel, že fakt neviem odpovedať na túto otázku. A bolo to pre mňa veľmi, veľmi hodnotné ísť teraz a študovať, že okej, že čo je tá pravda a pozerať sa aj na to, čo čítame troška kriticky, že okej, prečo sa tuto v starom zákone možno píšu také veci, prečo, a nevyberať veci z kontextu, ale naozaj sa ich snažiť pochopiť a ísť troška hlbšie. A na to potrebujeme aj možno iné prostriedky ako samotnú Bibliu, potrebujeme možno skúsenejších ľudí, potrebujeme expertov, ktorí tieto veci študujú a to sú práve veci a filozofia, ktoré nám napomáhajú. My sme mali takú prosbu na Adyho a Mary vlastne, že aby sme túto, ako sa to volá, Let's Talk, ja neviem anglicky až tak, sorry, a že by sme ju spravili tu v Poprade niekedy počas tohto roka. Vy ste vraveli, že bolo by to možné? Určite, my sme veľmi otvorení a veľmi sa nám to páči v Poprade, musíme povedať. Takže veľmi radi sa sem vrátime. A ešte radšej z takéhoto dôvodu, lebo a boli by sme radi, keby sa ľudia samozrejme zúčastnia tohto projektu, lebo ja si myslím, že každý aj človek, čo tam príde, môže priniesť veľmi niečo hodnotné a je to aj o tom, že sa učíme jeden od druhého a spolu rastieme a učíme sa vychádzať z tejto spoločnosti, čiže nie je to o hádkach, ale je to o tom, že počúvame názory druhých ľudí a nejakou normálnou cestou sa snažíme dojsť k záverom. Čiže budeme veľmi radi, ak. Takže, ak by ste mali teda záujem, ktorý vlastne, vy, ktorí ste tu a ktorí nás sledujete, tak ja by som poprosil, že by sme napísali vlastne nejaký odkaz, kde nás môžete kontaktovať, aby sme mali na vás nejaký kontakt, nejakú vašu adresu, aby sme vám potom vedeli dať vedieť, lebo nemáme ešte termín dohodnutý. Takže, kto chcete teda, aby ste mali záujem o takéto stretnutie, tak prosím, napíšte nám a my vás budeme kontaktovať potom, keď to bude. My sa v podstate už týmto pomaličky blížime aj k nášmu záveru, ale mňa tak predsa napadlo, je niečo, čo by ste nám chceli možno tak odkázať z vášho života, aj skrze vašu vieru a váš osobný vzťah s Bohom? Ja by som rád odkázal ľuďom, aby
tí, čo sa rozhodnú prijať Ježiša, ktorý túžia potom, aby sa zmenil ich život, aby naozaj sa zmenil k tomu lepšiemu, aby naozaj tie túžby, ktoré má, tie dobré túžby, boli naplnené a naozaj to funguje, že človek, keď je úprimný, prichádza s úprimným srdcom, tak dokáže mať osobný vzťah s Bohom, ktorý toto všetko stvoril, ktorý stvoril vesmír a je neuveriteľne veľký. A je úžasné, že my, taký maličký, dokážeme mať s ním osobný vzťah a on dokáže naplniť naše potreby. A tí, ktorí sa už rozhodnú, tak ja by som chcel pozbudiť týchto ľudí, nech naozaj sa troška viac ešte ako keby vsunú do tej Biblie a začnú ešte viac študovať, ešte hlbšie, lebo sú tam úžasné veci a začali žiť ten úprimný vzťah a počúvať na ten Boží hlas, že kam ich povoláva, lebo my máme byť tí, ktorí máme meniť tento svet k lepšiemu a je to na nás. A nestačí to, že prídeme nedeľu na zhromaždenie, zaspievame, pomodlíme sa, ideme preč, ale je to životný štýl, že zmeníme život k tomu a stávame každý deň nastavený tak, že chceme zmeniť tento svet, chceme pomôcť ľuďom, chceme odovzdať to, čo máme druhým ľuďom, ale samozrejme my musíme pozdvihovať tých slabších, musíme pozdvihovať chorých, chudobnejších a slabších ľudí a je to na nás. Možno niekedy sú to aj také nepríjemné chvíle a možno sa nám do toho nejako nechce, ale potom tie pocity, ktoré prídu po týchto veciach, keď ich vykonáme, tak sú úžasné. A k tomuto by som chcel podporiť a vyzvať všetkých ľudí, aby sme sa všetci zapojili do takýchto aktivít a činností a potom to bude úžasné. A ja by som chcela možno, že pozbudiť ešte inú skupinku ľudí, možno, že taký, lebo ja som taká bola tiež, že ja som si hovorila, že ja mám všetko. Že v podstate som nemala nejak niečo tak, že by som bola s niečím vyslovene taká nespokojná, alebo naozaj, že ako ty si hovoril, že ak máte možno nejakú ťažobu alebo niečo, že nejaké problémy, že zavolajte, ale ja som v podstate na tom takto nebola. Ale sú aj takí ľudia, ktorí naozaj, a možno nás teraz aj sledujú, že možno nemajú tú potrebu, že vedia, ja to nepotrebujem, ale to je práve na tom to úžasné, že ja som si hovorila, že ja mám predtým, teda, že ja mám úplne všetko, že ja jediné, čo potrebujem, je láska. A tá láska prišla skrze Boha. Naozaj Boh je láska a vlastne keď som našla Boha, tak až vtedy som mala všetko. Takže aj keď si myslíš možno, že máš všetko, nemáš. ale naozaj, že... A tak. No a čo keby si nám ešte niečo zaspievala na záver? Je to možné? No, už sami nechce. Chcete ešte, aby... Nie, môžem, jasne, poslednú. Pokiaľ sa nachystáte, tak by sme sa asi radi poďakovali, že ste prišli aj s Noelom, že ste merali cestu medzi nás. Sme strašne vďační za vašu otvorenosť aj za vaše svedectvo života, pretože si myslím, že je veľmi cenné. Ja verím, že všetci vy, ktorí ste si našli čas dnešný večer, aby ste sem prišli, tak si niečo aj z tohto odnesiete. A ak sa vám to páčilo, tak si to pozrite ešte raz, pretože celá táto talk show sa nahráva. A ja verím, že ten odkaz dnešného večera a dnešného času naozaj padne na úrodnú pôdu. Majte ešte pekný večer a tešíme sa na stretnutie snáď pri ďalších podobných akciách. Ďakujeme. Are you hurt and then broken? The precious blood of Jesus Christ.
behind your regrets and mistakes. Come today, there's no reason to wait. Jesus is calling. Bring your sorrows and trade them for joy. From the ashes a new life is born. Jesus is calling. Tak ešte raz Mariády Bartalošovci. Ďakujeme pekne. Ďakujeme a ďakujeme, že ste prišli. Ako ďakujeme za to naozaj, že ste prišli a chceli by sme vás takto aj pozvať, teda kto chcete, tak na tento kontakt pošlite nám váš kontakt a budem vás kontaktovať. A keď bude teda tá ďalšia akcia. A ktorí by ste chceli s nami hľadať Boha, hľadať tú pravdu, ako sme hovorili s Adým a s Mary, tak aj na tomto mieste každú nedelu o 9. hodine hľadáme takto spolu pravdu. Takto nie až tak pekne ako Mary, to sa, ale snažíme sa aj takto spievať a chváliť Boha. Takže týmto vás aj pozývam takto každú nedelu. Kľudne príďte, všetci ste pozvaní a to je asi všetko. Takže ďakujeme veľmi pekne. Thank you.